Vraciame sa do Seditu v okamihu, keď sa situácia začína dramatizovať, pretože miestny Mexikán ide po miestnych gúloch. Na miestnu políciu sa vôbec nedá spoľahnúť a asi najférovejší miestny prevádzkovateľ karaván má zrejme tiež problém. Je to taký problém, o ktorom asi ani nevie. Pred chvíľou sa nám podarilo dohodnúť obchod karaván s Crimson Caravans z New Hope. No a teraz nám tu visia nejaké questy, ktoré nie sú bohovie čo teda. A keďže to nie je bohovie čo, tak asi je na čase zrekonfigurovať výstroj a výzbroj. No. Dobre. A ešte by som jej mohol dať aj steampacky nejaké. Môže byť. Som zvedavý, čo si vezme, lebo či je schopná vôbec tak veľkú a ťažkú zbraň použiť. Je! Super! Super! No. Ešte, či je možné Havina nechať mimo? Vyzerá, že áno. Dobre, super. No. Ideme teda vyšetrovať zradcu. Nešťastnou náhodou sme ho už našli, ale môžeme si to sejvnúť a skúsiť to takým spôsobom, že no. Trošku sme to prepískli. Ideme si pokecať s ďalším obetiakom. A toho Jeremyho teda si necháme naposledy.
Ono je možné totiž, že keď niektorého z nich ožeriem, tak vlastne sa dozviem ešte niečo ďalšie. On, samozrejme teda momentálne sme na tom tak, že stratené vnímanie. Aha, to je ten tým. Zbýva sa dá stále najlepšie spamätať. Údak. No. Už teraz musím mať strašné vlastnosti. No je to dosť zlé. Takže ešte ten Jeremák, o ktorom teda vieme svoje. No. Á, jasné, takže... Štedrých nájezdníků. Výborne. Ale celkom fajn. No. Teraz je otázka, že či to idem rovno nabonzovať. Ale v každom prípade si to uložím. Ako sedit. Čiže už mám všetky potrebné informácie. Myslím, že ešte to není odškrtnuté ako hotové. Nie, není. A už je večer. No. No dobré. Thank you.
No a teraz uvidím, že čo sa mi podarí vlastne poriešiť. Do tohoto bodu sa asi vrátim, lebo viem, že tie skripty blbnú, ak mi rozbije questy. Musíme ho dať dole. Au. Tak to docela bolelo. Aha, vyzerá po smrti. Čo má? Vôbec není zlé. Je to nejaké extrémne dobré. A čo to urobilo s mojou karmou? Nič zlé. Dobre, skúsime to variantne teda, že 102 bola karma, skúsime to variantne s tým, že aj tak som blbec. Ja, ešte raz, či keď ho zastrelím, či bude rozbitý oný. Myslím, že sme skončili. Bude dodžubaný skript alebo nie. No možno, že toto je... Ne, moment ešte teda, že... Ako na tom som? 102 teraz. No, pošahaný skript. Dobre, takže je tu tá istá chyba. Skúsim ho teraz nezastreliť. Moment, čo to urobilo s karmou? Zvýšil na 111. Proste teraz ho iba nechám ísť.
No. Sto jedenáct. Koľko mám teraz? To dva. No mladé, dať SMGčko by nemusel byť najhorší obchod. Takže v podstate sa dá povedať, že nemôžem ísť za ním, kým tých nájazdníkov reálne neodbuchnem, aj keď teda... Áno, áno, čiže dá sa to znovu... A je to budle alebo nie? Fakt bugnuté, no nič, to znamená, že potom čo hen toho vykážem, koľko mám drobných? 100. Čiže zastreliť ho je lepšie? Nie, nie, nesmiem nevzrať tú robotu, takže ešte raz. Toto je o tom hraní naslepo, že proste není to také easy. Vlastne karma sa mi asi nezvýši, kým mu nepodám správu. Takže proste nemôžem ísť za ním. Hej. Dobre, takže posledný raz. Iba ho vyhodiť z mesta. Dobre, a je to. Čiže nejdem mu podať správu. Ale sa ideme na jedno z mála miest, kde sa dá vyspať. Vyspať.
výborne. Takže si to uložíme. A ideme porozmýšľať, že ako sa dostať na kobylku tým jednak banditom a dvak Mexikánom. Ono o tých banditoch je ten problém, že my to vieme teraz metaherne, ale nevieme to herne, takže vieme, že máme hľadať nejakých banditov niekde v tej štvrti za páračmi. Ale v skutočnosti v tejto situácii v hre o tom nemáme ani dunsta, takže vlastne len tak budeme prehľadávať a nejako ich snad nájdeme. Rozmýšľam silne nad tým, že čo by sa oplatilo, je naozaj kúpiť nejakú veľmi dobrú zbraň, napríklad odstreľovačku. Uvedomil som si bolestivo, že nemám na to, aby som nejakému policajtovi alebo komu zbraň ukradol. V podstate mi to dáva len také ich menej významné predmety. Takže som naozaj zvedavý, čo sa mi podarí u nás so slečnou. Snajperka je jednoznačne akože najlepšia vec. To by tiež nemuselo byť také zlé, ale na to bude potom asi keď sa vrátime. Ja by som to skúsil asi s tou snajperkou. Myslím, že ani dynamit momentálne snad nebude treba. Uvidíme. Buffout po mne nikto nechcel. Dobre, však tisícka. Tisíc 200. Alebo takto. Takto. Idem 300, to je výborné v podstate. Po nábojov by mohlo stačiť 6600, to je sakra dosť. To sa ani neoplatí. Ale ja si myslím, že keď vlastne tam prídem s korisťou z druhej strany, tisíc 6179. Čiže toto, keď sa mi podarí, tak budem na tom docela dobre.
No. No, môžeme to ísť skúsiť. Neviem, do akej miery mám šancu, aby sa mi to podarilo. Ja by som Hafana nechal tu. No tamto je pre ňoho dosť nebezpečné, takže... Zaujímavé, to čím som minul. Sa oplatilo. Ono by sa možno oplatilo najprv úplne vyčistiť túto jaskyňu, lebo to môže viesť k nejakému možno aj levelu. Nie, hen tam je ten desivec. Nie, najprv ideme sem. Tak kto vie, možno by sa aj to oplatilo. Ono najlepšie na tom je, že sa mi podarilo bez nejakého... bez nejakej straty zdravia.
Je nejaká agresívna tá baba. Oplatí sa junúť, lebo takýmto tempom zalevelíme ani nevieme ako. A hlavne toto je podzemie, ktoré sa fakt asi oplatí dobre preskúmať, lebo je tu veľa predmetov. Kde je veľký? Tých veľkých trošku viacej, sakra. Uha. Oplatilo sa. Vážne toto? Zase zúb? Je divné. Ale tak však uvidíme. Ešte sú tu dvaja. Jeden takýto extrémista. No.
Au, tak to nám nepomohlo. To nám pomohlo. Uha, ten je nejaký moc tvrdý. No, a som mŕtvy, už tuším. Sa zhojiť jednoznačne. Mám bodov 31. No, to sa celkom oplatilo. Mhm. 33 má. No, pokračujeme, kde sa nám to buglo. Zbierame tu akési zuby, ktoré na prvý pohľad vyzerajú ako knihy. Mm-hmm.
zaujímavé, ale dobré. To bolo úplne neuveriteľné. Že druhé kolečko dopadlo o poznanie bezbolestnejšie ako prvé. Čo tie zuby boli zač, tak to ani Selinka netuší vlastne. Ale môžeme sa doplížiť. Hej. V podstate tu nič nie je. Aké čo by. Páhači sú vystrelaní. Toto bolo unikátne. To mi tak sadli rany. No a ideme to, čo sme našli, proste predať. No, tak sa nám tých peniaz naspäť zatiaľ veľa nevrátilo. Ale...
ale tak je to lepšie ako nič. No a teraz sme už naozaj v problémoch. Pravdu povediac, netuším, ako presne postupovať ďalej. Takže si to zajemneme. A porozmýšľame. Pokračujeme v sedických problémoch. Naposledy sme vykradli šerifa a zlaté nugety sme dali gúlom. A ukázalo sa, že po gúloch ide mexický gang. Teraz sme v tej mexickej štvrti, ale napriek tomu, že sme celkom dobre vyzbrojení, nebolo by asi celkom rozumné začať vojnu proti vlastne týmto všetkým týpkom. Je ich tu strašne veľa. Ale napriek tomu nejaké questy tu ešte budú. Ja som si to tu pred pár minútami prešiel tak na nečisto. Zaujímavý je tu na tento táto kopa bordelu. Ktorá je v princípe o tom, že ju zhromažde nejaký zberač. Á, už som ho našiel. On bol vlastne za tou kopou, keď som si to pred chvíľou tak na nečisto prechádzal. Takže normálny zhromažďovač, kontajner ako vyšitý. Keď musíš zbierať, tak zbieraj. No dobre. Tak to normálne sejvneme. Keby bol ten herný dizajn akože fakt umakaný, že s tým ako plním iné questy, tak napríklad sa kráti čas, koľko ostáva gúlom povedzme do útoku Mexikánov, tak by to bolo podstatne horšie a ťažšie ako to je. No
No, vrakovisko není zoznavé. Tak to musíme urobiť takto a dúfať, že nebude nejaký náhodný encounter testov. Please, no. Tak toto je veľmi zlé. Zle. No. Tak do očí to celkom účinkuje, pozerám. Jak to, že ma vidí? Bol dobrý nápad. Takže ešte raz. Henty floatery sú na tomto leveli značne nepríjemný. Nie, naozaj nie. Aha, myšičky. Tak, tu stačí šetrnejší. Práci prostriedok. Zapotkana, keď ho rana z brokárne nerozhodila. Neuveriteľné. A nebude niečo tu na v tom stane? Nevyzerá to vôbec dobre. Vyzerá to teda, že tam nič nie je tak. A rovno to savenem. A čo to vlastne nesiem? Ja aj takýto junk. Ešte tu na pani kolegyni dám tie náboje do Desert Eagle.
výborne. Rakovisko. Tak je to paža na kraji mapy, že áno. No, skúsime. No dobre. Jasne. No podľa mňa to budú zrovna nejakí floatery a podobne. No nehovorím, že hneď idem do toho, ale... Časom určite. Zajúneme si to. No, skúsiť to môžeme. Skúsiť to môžeme s tým, že ak sa nám tam nepodarí preraziť, tak sa vrátime normálne do Seditu a uvidíme, čo ďalej. Obávam sa, že cestou budú nejaké takéto enkantery. No a kľudne. Vyzerá to, že aj tuto naša kamarátka leveluje, takže... Super. No, takže z toho rovno quicksavneme. A ideme si. Že 7000 bodov treba na ďalší level, paráda. No, čo by sme mohli dvihnúť? No všeličo by sa oplatilo, samozrejme. Vedu zatiaľ nebolo treba, opravy zatiaľ nebolo treba, pasce zatiaľ nebolo treba. Neviem, čo by sa teraz zišlo. Takto, hej.
Toto by sa dalo, ale nevieme, kde budeme potrebovať, tak necháme nealokované body. To také pásce určite by sa zišli časom veda, časom opravovanie. Ale keď nevieme, tak nevieme, no. Ale vykecávať sa už budeme vedieť hviezdne, takže... Ešte by sme mohli nabiť. Bagány. No, to som zvedavý. Nie, please. Nie, nechceme. Nie. Tak, toto je celé zle. Aha, aj floater, to je fakt. Teda. Toto bude najlepšie asi nahrať pozíciu. Neuveriteľné. Tak som to pokašľal. Ale aspoň sa pozrieme, ako tá lokácia bude vyzerať. Mhm.
Zaujímavé. To vyzerá ako strážny floater. No dobre, to sme pokašľali, takže nahráme tú poslednú pozíciu, že za niečo stála. Gulici. A čo bolo? Chlapci, áno, to musím byť ja. Najperka. A k teba dám dole ako prvé. Zákeácké. A mi vôbec nepáči. Toto. Uj, tak toto bolo drsné. No to som zvedavý. Ešte tie gúly by boli bývali najmenšie zlo. No, sejvneme. A uvidíme, čo ďalej. Ukázalo ako docela úspešné. Iha, aj floater. Nejaký kritikál by to chcelo zabudovať.
Dobre. No. Skúsime ten samopal. Zase otrávený, ani nebaví. Zvedavý. Ty kokso. To vyzerá ako nejaký... Bohne. No, všeličo sa tu nachádza teda.
ešte je tam nejaký, keď to tak divne dopadlo? Alebo Floťoši? Sa uvedomili, že existujem. No, toto vyzerá nebezpečne. Vyzerá. Kde sme sa dostali? Sem. Dobre. A po drobnej technickej prestávke ideme pokračovať. No tam floatery, to je pravda. Na floatera by mohlo stačiť aj niečo také, že... Zaujímavé žrádlo opäť pre palbu dálkou. Už nedá horšie. Au. Uj.
aspoň takto. Síce to zhoršuje moje šance na zásah, ale... Na druhej strane... Som rád toto. Nedali. Fúha, možno bude lepšie kade to tak ním dostať. Tohoto sem dotiahnuť. Dobrou kritiku by to chcelo. No, toto nebol dobrý nápad.
týmto sapíkom. No, tak to sme skončili. Mám taký pocit, že Kerry nemá náboj, ale nie som si tým istý. Má! To by nemala. Boli také zlé zásahy. A to už vôbec nebol zlý zásah. To je pekné. Tak toto bolo dosť zlé. Dobrá kritika, keby sa dva. To je divné. Dala nejaké prúdko dobré rany. Tak to sme sa utali. Nie! Tak sme mŕtvi. No neviem. Sem sa asi vrátime po drobnom prezbrojení ešte. Vieme, ako to tu vyzerá.
by sa mohol dať vyspať. Divné. No, tak lepšie by to asi bolo. Že tým, že som bol otrávený, tak to nerobilo dobrotu, takže... Ideálne bude dať si protijed. No je tam aj okáva, aj ožiarenie, sakra. Ale dalo by sa použiť rad Evej. Môžem savenúť. Pekne, to som možno aj úplne vyriešil. Hej. Takže už len otravu mám. Ono by to možno išlo aj tak, že keby sme sa sem vrátili... Ja skúsim sa vyspať, že mám to umožené. Vnímanie, tak môžeme ísť ešte hodiť jeden pokus. Veľký floater dokonca.
Au. Ktorý som zrovna zasiahnuť nechcel. Tak dúfam, že to nejak prežijeme. Po mne. No dobre.